To je tak, jak v tom ruskom vtipe, kde sa hovorilo, že Rusa chválil, že čo všeli, čo majú, hovorili, že oni majú obrovské včely v Rusku a že, a aké majú teda včeliny. No, včeliny sú, žiaľ Bohu, úplne malinké. No a ako tam potom tie včely vojdu do toho včelína? A hovorila, musia, musia. Ale náhodou, ja tomu rozumiem. Stále Lenin toto čítal. Tak musí to niekde dať von zo seba, však toľko zväzkov prečíta. Keď sa ešte oslavovali tie výročia, tak ja som čítal taký článok ešte za totality o Leninovi, že prišli teda za ním do toho vyhnanstva. Áno, jednakže zakázanú literatúru a potom vlastne chceli znovu vypočúvať, lebo čo. A prišli tam, ale nebol tam Lenina. Kde je? Je na poľovačke. Nebol na poľovačke, že museli počkať a dovtedy hľadali a nenašli tú zakázanú literatúru, lebo bola niekde pri Kozube ukrytá v nejakej stene. Keď už no. Olga tú tému, tak ja poznám, viem niečo o Leninovi. Keď ho poslali do vyhnanstva, tak za ním prišla tá jeho žena, Natáša Krupská sa volala, a pokazila mu celé vyhnanstvo. Thank you.